Výhoda u týchto Intex nafukovacích postelí je skvelé, že majú takéto veľké čerpadlo, ktoré sa dá vybrať. A vnútri je 1000 nylonových vlákien, ktoré pomáhajú k pevnosti nafukovacej postele. A hlavne je to dosť trvácne. Takže takáto posteľ vydrží aj 20 rokov. Ďalšia výhoda je v tom, že keď sa objaví diera malá, tak sa dá cez toto veľké čerpadlo opraviť a kábel, ktorý ostane po nafúknutí, sa zmestí do tohto priestoru. A tu máme externý ventil proste na manuálne fúkanie extra k tomu elektrickému čerpadlu, čo je údaj super. Na vrchu je semiš a dosť elegantne vyzerá. Zo spodu máme takúto gumu, ktorá je dosť hrubá a pevná na to, aby udržala 273 kg, ktorá je uvádzaná. A môžeme to vyskúšať, nafúkneme ju. Posteľ mám po 4 minútach nafúknutú. Ako vidíte, rovné priečky. Semiš veľmi pohodlný. Ďalšou výhodou je, keď sa posteľ sfúkne, tak nezaberie veľa miesta. A dá sa ozaj zobrať hoci kde. Váha je nejakých 8 kg. Takže úplne easy. Údržba týchto postelí je veľmi jednoduchá. Len s vlhčenou handričkou stačí utrieť semiš. Rozmery sú tiež luxusné. 205 x 152 a výška je 56 cm. Takže ľahšie sa z nej stáva. A o to zase ťažšie stáva, keď je pohodlná. Ak ju už nepotrebujeme, tak ju jednoducho sfúkneme cez tento ventil. Vyťahnem kábel.
Posteľ sa rýchlo vyfučí. Tak a teraz ju jednoducho zložím. Ak ju mám takto zrolovanú, dám naspäť čerpadlo. Otočím, aby som prebytočný vzduch vyfúkol. No, máme ju zbalenú v praktickej taške a keď ju chceme znova používať, stačí ju zapojiť do zásuvky a znova sa nafúkne.